Dobrý deň, youtuber um, Julius Naď. Pôsobím ako taký aj mediátor. Samozrejme, dávam užitočné rady, najmä tyraniu ženám, rodičom, deťom a odrazom vám určite také témy, ktoré sú citlivé a ktoré sú užitočné rady, ktoré si môžu zobrať do života a vyanalyzovať a použiť aj v praxi tieto rady. Teraz mi dovolte hovoriť o príznakoch týrania detí. Častejšie deti sú vystavené týraním, hej, a najmä bohužiaľ blízkymi osobami, keď deti najviac potrebujú lásku, oporu, ochranu a ktorí najviac dôverujú, to sú aj rodičia. Hej, blízko zverená osoba je dieťa, rodičovi, matke a otcovi. Hej. A týmto spôsobom, hej, to dieťa dôveruje úplne tomuto svojmu rodičovi aj matke aj otcovi. Keď samozrejme sú javy, ktoré páchajú násilie alebo čo sa týka fyzického alebo psychického týrania na dieťati, hej, je veľmi alarmujúce to, že to dieťa práve je závislé na toho rodiča, na tú matku alebo na toho otca, aj na jeho ochranu a bezpečnosť, ale naopak on proste vytvára to násilnické tyranické sklony psychického aj fyzického konania voči tomuto dieťaťu. Dieťa najmä je veľmi uzavreté, hej, voči a sklamané voči tomu rodiču, keď pácha to fyzické alebo psychické násilie voči tomu dieťaťu a to dieťa sa bojí, alebo aj poviem tak, aj hanbí dôveriť sa príbuzným svojej rodiny, napríklad matke, strýkovi, alebo aj iným, hej, príbuzným, ktorí okolo neho, hej, sú súčasťou, bojí sa povedať v škole alebo kamarátom a naďalej znáša tie psychické týranie, či sa týka fyzického alebo psychického. A toto práve je ten moment, ktorý je u toho dieťaťa a ktoré dieťa nevie vypustiť do seba alebo nevie povedať alebo brániť sa a neuvedomuje si, že ako veľkom nebezpečí, keď to tají alebo mlčí a naďalej znáša to fyzické alebo to psychické týranie. A preto vidíte, je to veľmi také citlivé v tom, že keď psychológ otvára to dieťa a získava si jeho dôveru, aby vypovedalo o tom násilí alebo fyzickom týraní, aj psychickom, aj fyzickom, tak je to veľmi ťažké a zložitejšie dôkazové, lebo týka sa to o bližšiu osobu, ako je otec alebo matka, alebo nebože strýko a iní, ktorí sa dopúšťajú týchto skutkov páchania, týrania fyzického alebo psychickej újmy na tom dieťati, lebo to dieťa ich ľúbi a má dôveru, ale má veľké sklamanie. Hej, a bojí sa to povedať, hej, už stráca tú dôveru, lebo ubližuje mu ten najbližší človek, ktorému veril. Čiže je veľmi nebezpečný a ohrozujúce a nevyhľadáva toto dieťa, toto pomoc, je sklonené, hej, je učúpené, je proste uzavreté, vyhľadáva samotu, hej, a je unavené psychicky, kde niekde u tých už 12 alebo 13, kde som aj 15, môže dôjsť aj k samovražde, že nevydržia to psychické, hej,
týranie, čo sa týka fyzického alebo psychického aj toho ponižovania. Takže vtedy tu sú tie nastávajúce faktory, ktoré musia ozaj odborníci veľmi ťažko dokazovať, veľmi ťažko rozviazovať a nájsť dôveru voči tomuto posunutému dieťaťu, keď je obeťou tohoto psychického alebo fyzického týrania. Čiže je dobré, keď ten človek, hej, ako by som povedal človek, no je dobré, keď ten príbuzný, alebo ktorý okolitý človek je s nimi, hej, alebo škola, alebo jeho kamaráti, hej, ktorí najviac im môže že im vynajsť nejakú aj dôveru voči kamarátu a zverí sa mu. Ja sa mu dobre zverí a nebáť sa. Preto sú aj pomocné tieto linky, kde môže zavolať, kde mu určite pomôžu s týmto, kde sa vedia s týmto dobre popasovať, len treba mať odvahu a treba volať. Čo je najviačím spúšťačom týrania týchto detí, tam je samozrejme, že alkoholizmus. Keď rodič najviac používa alkohol, vtedy sa dopúšťa aj fyzického, aj psychického ponižovania, aj na napríklad môže aj manželke, aj na dieťati. Hej. Už keď aj na manželke sa dopúšťa násilie, hej, tak, alebo psychické ponižovanie, tak už to také dieťa strebáva to. To dieťa už je ohrozené. Hej, už je devastované to dieťa tým, že necíti sa v tom bezpečí. A nedaj Bože, že keď to na dieťaťu je spáchané, ako aj na matke, aj na dieťati, hej, že matke vypali za ucho, príde k dieťaťu, ukáž domácu úlohu, hej, a keď nemá hneď tú domácu úlohu, trestne mu hneď za ucho a to proste už je napadnuté to dieťa, hej, nevedia sa brániť, boja sa toho agresora, lebo sa im vyhražuje, že ak budú niečo proti nemu sa postavia, tak sa im niečo stane a ten strach úplne im ako nedovolí, ako tu sme hovorili o tej pozitívnej agresivite tedy, hej, alebo tej akcii, reakcii, hej, toho človeka, keď je v tom nebezpečí, tak sa oni boja, hej, zopreť sa, hej, boja sa zopreť a radšej to trpia, ale ono to môže byť aj tak, že to môže byť aj následkom zdravia alebo aj najbližšej smrti, že môže vyeskalovať ten, ktorý pácha tú trestnú činnosť týrania voči manželke alebo voči tomu dieťaťu, alebo narodili od dieťaťu, keď aj voči dieťaťu a nezopre sa to dieťa, alebo sa nezvoverí, tak môže aj takýmto následkom aj zdravia alebo aj úmrtia dôjsť. Čiže treba okamžite na takéto veci reagovať, aby aj škola spozorovala, že to dieťaťu nie je niečo v poriadku, že je týrané, alebo nejaké určité príznaky, aby bola škola tiež aký pedagóg, ktorý, alebo triedny učiteľ, aby bol vycvičený na to, aby vedel trošku rozoznať, hej, že to dieťa je stiahnuté, skrčené, proste pozorovať na ňo, hej, či nemá nejaké fyzické modriny, alebo psychické veľké prejavy, bojí sa, hej, alebo proste nemá dostatok tej desiaty. A takéto veci si treba veľmi pozorne všímať. Ja viem, že v školách taká veľká kapacita školy, keď sú viacej žiakov, je veľmi ťažko každého jednotlivo to si všímať, ale už takéto viditeľné, ak hrubé fyzické a psychické týranie je, tak dá sa to trošku povšimnúť a hneď treba to alarmovať školským psychologom, orgánmi a riešiť to. Viete, lebo ja som mal raz tiež také, že normálne postupujúca rodina úplne krásne pôsobila, mal chlapík veľmi peknú manželku, hej, a chodil do roboty, hej, bol veľký domovník, ešte bol a veľmi milý, pozorný, hej, samozrejme, by som povedal, bol taký, ani by som to ani o ňom ani nepovedal, a naraz matka povedala, že dieťa, hej, alebo už poviem, taká dievčina,
začína, hej, do tých 15, no ani nie 15, no. Už je ťahal na mala 14 rokov, hej. Dajme tomu tých 14 rokov, ale už je pasovalo ako na 15, hej. Chýbalo jej pár dní a ona tej dievčine dala za ucho, hej, svojej dcére, že kde bola. Ona povedala, spala som s svojím otcom, či svojím mužom. Tak povedala, spala som s svojím mužom, mojím otcom. Hej. A on ma proste, spala som si, preto som nemohla dôjsť. Hej. A už potom sa zavolala polícia, samozrejme. Aj ten si to aj odsedel, tú basu, 107 až 5 do 8 rokov. Ale vidíte, tu už, keď sa to napríklad už vyšetrovalo, tak aj vyšetrovateľ sa začudoval, že to matka nepobadala a toto opakované zneužívanie trvalo 3 mesiace. Nevšimla si to škola, nevšimla si to mama, nezverila sa a aj naraz vybuchla po 3 mesiacoch. Takže vidíte, to je to o tomto, že keď osoba pácha to násilie a je to dôveru, keď dôveruje tomu človeku, hej, a je sklamaný, hej, a myslí, hej, tak proste sa to bojí povedať tej matke, alebo tým okoliu, hanbí sa za to. Aj už je samé sebe smyslené, že s takouto opäťou sa stal, že to násilie pácha tá blízka osoba, jeho otec, matka, oči, páchajú to násilie, hej, a voči tej matke nemôže to povedať, bo matka mu to neuverí. Škola, hej, zahambená. Proste niekedy môže nastať, ako som aj povedal, že to už mietlo na tých 15 rokov, že mohla aj dôjsť aj k tej samovražde. Hej, ale nešťastie, že ten výkrik, tá akcia, tá reakcia z nej vynikla a povedala to už konečne. Už povedala dosť, ale vidíte, 3 mesiace to vydržala. Toto zneužívanie, hej, toho, neviem, či to bol očin, ospravedlňujem sa vám, ale myslím, že ale niečo v tom bolo, aj ja som to tak nedopatrával, ale viem, že tá osoba so mnou sa aj radila o tom, že ako má podať trestné oznámenie, som povedal, že nech zavolá políciu, samozrejme zobrali ho správce, okamžite bol oddelený, vypočutý zvlášť a všetko, aj potom aj bola aj väzba, aj súd, okamžite super konanie rýchlo, už bol aj väzobne stíhaný, takže dopadlo to dobre. Ale to vám chcem ako povedať, že tá osoba, ktorá to v sebe to trpí, ako aj tá dievčina je 3 mesiace a bálo sa povedať, hnusila sa samo sebe a hambilo sa za to. Ne? A bála sa matky a možno sa aj vyhražovala, že by to nepovedala, lebo že nikto jej to neuverí. Takže tá blízka osoba, keď ako zneužíva to svoje postavenie, hej, na takéto účele, hej, týrania, napríklad zneužívania sexuálneho alebo fyzického týrania alebo psychického ponižovania, kde proste to dieťa nemá tú šancu, hej, podať alebo povedať o tom, čo prežíva, ten teror toho rodiča, toho zvereného, hej, a hanbí sa za seba, lebo je obeťou toho násilia, toho vlastného, ktorý má mu dôverovať, ktorý ho má chrániť. A naopak on oproti tomu inak koná. Hej, preto sú tie linky dôvery, sú odborníci, školskí psychológovia na to. Teraz taká moderná doba a vždy, aj na tom, keď som bol teraz aj v okresnom súde, tak som si všimol aj taký plagát, tam, že nie si celkom sám, hej, my si pomôžeme, alebo keď nemôžeš hovoriť, tak napíš. Hej, teraz aj prostredníctvom aj komunikácie, keď napíšete všetko, nebojte sa toho, ktorí nie sú obeťou tohoto násilia, tých detí, ja už hovorím o tých 13, 14, alebo dajme aj tých 10. Napíšte, nakreslite to, dajte to učiteľovi, povedzte to. Veď nebojte sa, všetko sa dá riešiť. Či je to blízka alebo aká osoba. Ak vám to je niečo nepríjemné a niekto vám niečo robí,
A proste necítite byť pohodlný, treba o tom hovoriť. Nebáť sa. Hej? A toto deti bohužiaľ sú také nevinné. Hej? V tom, lebo oni sú sklamaní v tom, že už to páchá taký človek, ktorý má ich ochraňovať, ktorý má ich zabezpečovať. A koná to ešte raz opakuje, ako opakovací papagaj. A na tomto, vidíte, to týranie detí, týranie detí sa rozmnožuje, lebo deti nevedia hovoriť. Deti sa nevedia brániť. A preto, vážení, treba si všímať príbuzní, kamaráti, tých druhých, ktorí sa takýmto obeťami stretávate, dať najavo a nahlásiť to. Úplne to nahlásiť. Aby bolo čím menej takýchto tyraných osôb. Nahlásiť. Úplne, ak vidíte, máte nejaké podozrenie, nahlásiť, sa to prešetrí. Hej, lebo ak osoba a príznaky tej osoby, ak je utiahnutá, alebo ak má voľaké modriny, alebo sa niečo bojí a trasie sa, hej, určite je to preto, lebo už má nedôveru k celému svetu, lebo ubližujú im tie najbližší, lebo najbližší človek, ktorý proste mu dôveroval a už bojí sa celého sveta, lebo už keď ten najbližší ublíži a sklame to dieťa tú dôveru, hej, ktoré sa mohlo oprieť o ňo a žiadalo jeho bezpečie, jeho ochranu a on mu ubližuje, tak tým spôsobom už je celý zvetlý a je zamorený. A tým spôsobom nikomu nedôveruje, bojí sa, uzavre sa a už nikto nepohne. Má najväčšiu psychickú traumu a psychické poškodenie. Toto je najmä to najdôležitejšie si všímať, aj to okolie, aj tí učitelia, hej, keď sa to dieťa pohybuje, alebo aj kamaráti, alebo aj kamarátky, hej, ktoré, bohužiaľ, vy máte také, hej, šťastné detstvo, hej, že matka vás miluje, neublíži vám nikdy v živote, ešte vás chráni. A keď budete vidieť takéto vášho spolužiaka, alebo vášho kamarátku, tak všímajte si to a ak vám veľmi dôverujem, ja 100% viem, že sa vám zdôverí a vtedy to treba hneď okamžite aj nahlásiť. Nie povedať, ja tebe neverím. Nahlásme to učiteľke, nahlásme to, hej, babke alebo komu iným týmto osobám, ktoré proste dôverujeme a ktoré by mohli na tomto vám pomôcť. Nemajte to ako slepú uličku a tmavú uličku, že už vám nikto nemôže pomôcť toho týrania. Môžu, je moderné prostriedky sú a dostupy. A preto si všímajte, hej, že ak takéto niečo sa deje, ako som povedal aj tej matke, hej, tej zneužívanej, že ty by ste si to nevšímala a hovorí, vidíte, to spravili chybu, budete si treba všímať, kategorizovať, analyzovať na toto dieťa, aby ste si ju povšímali, dôverovali sa. Vidíte, aj keď tá práca, tá uponáhľaná doba je, tak si nešťastníte ničím, to je najmenšie. Hej, že to dieťa jedlo nie ešte, aby bolo, že mu je ublížené. Takto naša doba funguje. A preto hovorím, že treba si každé príznaky všímať, hej, toho postihnutia, ktorý je na ňo páchané násilie, alebo sexuálne zneužívanie, alebo psychické ponižovanie. A budeme sa aj podrobnejšie tak aj preberať, že napríklad ja vám poviem, psychické ponižovanie, hej, môže byť aj v tom, že ty si že niečo vyvedie, ty si zlý, poviem mu, hej, ty si sa nemal narodiť, ty si môjim trestom, hej, poviem, alebo chodil mňa pred z očí, nesplňaš moje podmienky, si hambom, hej, a to dieťa budem len dole dávať, ponižovať, nebudem ho chváliť, ale len ho ponižovať. Hej, a budem vysoké nároky mu klasť také, že dieťa viem, že to nezvládne, ale budem ho nárokom tyranizovať a dávať mu vyššie nároky, ktoré to dieťa nezvládne, hej, aby v očiach svojho, hej, otca alebo matky bolo tým sklamaný. Hej, a viac si podlamovať to jeho ja, podľovať jeho tú nevinnú dušičku a toto je to najhoršie, čo môže byť. Ešte fyzicky ešte k tomu budete trestať. Hej. A toto je to, že
Existuje to týranie detí, existuje to násilie, existuje to sexuálne zneužívanie a preto treba bojovať za to, všímať si to, hovoriť o tom, viacej sa zmodernizovať a analyzovať dostupné linky, ktoré sa môžu deti zdôverovať a vycvičiť, proste aj škole o tom učiť. Viete, ja by som chcel, aby aj to v škole sa vyučovalo o tých týraní detí, o tých príznakoch, aby sa to preberalo. Škoda, že takéto veci sa v školách nepreberajú. Hej? A aby ste videli, koľko by sa odhalilo veľa takýchto násilných a páchacích trestných činov, ktoré sa týka fyzického alebo psychického ponižovania alebo sexuálneho zneužívania. To by bolo dobre v škole takéto veci preberať. Hej, proste mať toho psychológa, mať tú jednu takú menšiu hodinu, hej, o tom. Hej, ako sa brániť proti tomu tyranizmu, alebo ako proste bojovať, hej, alebo ako proste sa dieťa má brániť, že nahlásiť to a čo je dobre, čo je zle a tak ďalej. Voči keď to sexuálne zneužité. Takýmto spôsobom by to hodiny, by som jednu hodinu z ministerstva školstva alebo úradu práce venoval týmto deťom. Aby toto dávali a verte mi, bolo by menej tohoto násilia a psychického ponižovania a menej sexuálneho zneužívania týchto detí, lebo to už je nad čiaru, ktorí sú schopní ubližovať vlastným deťom. To je psychická porucha, hej, a sadistická, hej, porucha osobnosti toho rodiča, ktorý nemá súcit a nemá empatiu, nemá proste ten materinský cit tomu dieťaťu, hej, a vlastnému dieťaťu je ubližovať. Čiže tam treba viacej o tom hovoriť, viacej to publikovať, učiť to aj v školách a pozorovať tieto svoje príznaky. Takže verím tomu, že toto videjko, keď pozeráte, tak aj sa nad týmto aj zamyslíte a budete pozorovať v svojom okolí, hej, ktorí sú, aké majú príznaky, tie deti, hej, vašich napríklad kamarátov, alebo aj učitelia v školách si budú všímať tie deti, hej, aké sú utiahnuté, či nemajú po sebe také modrý, či majú dostatok desiaty, ako je oblečený, hej, alebo ako psychicky sa to dieťa prejavuje, alebo čo kreslí. Všímať si tieto veci. Ja viem, že veľa žiakov sa nedá všetko povšímať v tých školách. To by sme byť asistentom daný ku každému žiakovi si všímali to týranie. Ale treba to zabrániť. Treba sa venovať tomu a nebáť sa nahlásiť to. Nebáť sa. Treba nahlásiť. Verte mi. Či sú to aj 13, 14, 15 ročníky, to viete. A že ak voľaký váš otec alebo mama pije, hej, a napríklad vám hrubo nadáva, hej, alebo vám dokonca fyzicky napáda, treba to hlásiť. Alebo aj príkladne, že je to otec alebo mama, ktorý pácha to násilie fyzické, psychické, treba to nahlásovať. Netreba to doeskalovať do takého už verzii, že môžete prísť o život alebo aj o zdravie. Veľmi sa na vás teším a dajte mi like. Budeme si potom zase ďalej rozoberať iné faktory, príznaky týchto týrania. Takže hovorím, keď je smutná, utiahnutá osoba, ustrachaná, treba si všímať, ako je oblečený, treba si všímať, ako sa vyjadruje, treba si všímať, či má modriny na rukách, ako sa adaptuje v tom kolektíve, či je smelý, či je nesmelý a tak ďalej. Zistiť príčinu jeho nedostatku, hej, toho asimilovania tomu kolektíve, alebo zapojenia sa do toho kolektíve, nezapadnutia toho kolektívu, hej, poruchy správania, pomočenia sa a takéto veci, tieto príznaky si všímať a skúmať.
o čo sa v tejto domácnosti môže jednať, či to je psychická porucha, fyzická porucha, alebo jedná sa o osobu, ktorá je týraná alebo sexuálne zneužívaná. Veľmi vám pekne ďakujem a dovidenia.